Sestra, otvrte, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý Tomáš. Večer. Dobrý večer. Tomáš. Lukasa. Si v poriadku? Je v poriadku? No je, len má 6 stiehov, no. Prosím ťa, čo si robil? Nič. Nič, čo chcelo 6 stiehov, hej? Tak trochu sme blbli s chalanmi, no. Blbli. Takto, pravda je taká, že ho sem priviedli policajti. Čože? Čo? Vraj sa zaplietol do nejakej pouličnej bitky. Je to pravda? Tomáš? Ale keď si dobitý, aby som ti takú jednu trsol. Ale ja si myslím, že to má všetko od toho idiota Lohinského. Vraj k nemu chodí na box. Vy sa poznáte s Lohom? Áno, ja som chodí... Čo? Proste sa poznáme, to je jedno. Aha. Viete, ja bežne takéto veci nerobím, ale naozaj si myslím, že to kretén. No, ja som sa chcela pozrieť, aký má vplyv na deti a vidíte to. No ale počkať, tak... To zranenie predsa nemá z boxerského tréningu s Lohom, ale z nejakej pouličnej bitky, nie? Aj tak vás absolútne nechápem. Dať decko do ruk takému idiotovi, tak to ste mu mohli rovno dať kladivo, aby si utlkol hlavu. Ideme. No, ale... Ďakujeme, pani doktorka. Ďakujeme veľmi pekne. Aha. Dovidenia. Dovidenia. Drž sa. Mami, hoci prepáčte. Už sa to vážne nestane, sľubujem. No to dúfam. Ale strašne chcem chodiť na ten box, mňa to vážne baví. A už nebudem odporný, prísahám. No, u mňa skôr nie, ako áno. Oci, prosím ťa. Mňa to strašne baví a nebudem sa už v živote byť mimo ringu, fakt. A budem sa učiť, až budem zelený. No, teraz si skôr červený ako zelený. Oci, prosím ťa. Zatiaľ nie, prepáč. Poď.